Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám poviem veľmi dôležité informácie z oblasti online podnikania, alebo respektíve podnikania cez internet. A sú to naozaj veľmi dôležité informácie, ktoré vám môžu zmeniť váš život úplne od základov, tak preto prosím pozorne počúvajte. Kedysi bola doba bez internetu a bez mobilných telefónov. Kedysi ste mohli niekoho skontaktovať len osobne, alebo ak ste mali na neho číslo na pevnú linku. V biznise, respektíve sieťovom marketingu, alebo MLM, sa registrovalo vyplňaním papierových dokumentov a čakalo sa, kým príde niečo z firmy poštou, až potom sa mohlo aktívne podnikať. A vysvetľovať biznis ste mohli len osobne. Objednávky ste mohli robiť len telefonicky, dané hodiny, kedy boli zamestnanci firmy v práci. Dokonca po objednaný tovar ste si kedysi museli ísť sami do skladu. Až neskôr ho rozvážala pošta alebo kuriér. Meetingy sa robili v bytoch na tabuli pred pár ľuďmi alebo v nejakých prenajatých miestnostiach. Reklamu ste si mohli zadať len v inzertných novinách alebo inej tlačovej forme. Informácie ste mohli získavať len na nejakých veľkých meetingoch alebo ak vám zavolal váš sponzor. Ak chcel tento sponzor odovzdať dôležité informácie, tak musel obvolať celý svoj tím alebo sa stretnúť s tým celým svojím tímom. Teraz porozmýšľajte. Toto bolo prakticky nedávno. Ľudia, ktorí z vás si určite veľmi dobre aj na to pamätajú. A predstavte si, že by ste sa vrátili späť v čase a niekomu z tej nedávnej doby ukázali dnešný smart telefón, alebo respektíve mobilný telefón, notebook a v nich fungujúci internet a sociálne siete. Ukázali by ste mu možnosti kontaktovania odkiaľkoľvek cez telefón, alebo Messenger či Skype, možnosti propagácie na sociálnych sieťach, možnosti jednoduchej registrácie cez internet alebo jednoduché objednávky cez internet, možnosti meetingov cez web konferencie a podobne. Ten človek by neveril vlastným očiam, ani vo sne by si niečo také v tej dobe nedokázal predstaviť. A dnes máme znovu problém predstaviť si, že niečo bude môcť byť iné ako kedysi. Že niečo bude môcť byť lepšie, že niečo nám bude môcť pomôcť k tomu, aby sme mali garantovaný úspech. Garantovaný úspech. Áno, poviete si, to je nezmysel. To by potom všetci boli úspešní a nikto by nerobil na nejakom zamestnaní. Tak sa vás pýtam, poviete mi, prečo sa nie všetci vypracovali na milionára od nuly, ako po niektorí už dnešní milionári. Poviete mi, prečo niekto získa finančnú slobodu za pár rokov v podnikaní a niekto pracuje aj tak celý život v zamestnaní, aj keď má iné možnosti a jeho zamestnanie ho možno ani nebaví. Možnosti sú, len nie každý ich využije. Veľké množstvo ľudí jednoducho nechce výjsť zo svojej zóny pohodlia. Tu majú vtedy, ak majú zamestnanie, podľa nich teda ten istý príjem, o ktorom sa hovorí v zamestnaní, a po zamestnaní potom voľno a možnosť oddychovať. Viete, ako na to pozerá začínajúci podnikateľ? V zamestnaní nevidí ten istý príjem a vždy po práci namiesto toho, aby oddychoval, začne podnikať a pracovať na niečom, čo mu bude prinášať neustály pasívny príjem. Opustí svoju zónu pohodlia a berie to všetko do svojich vlastných rúk. A toto nedokáže každý. Niektorým ľuďom, keby ste aj peniaze priniesli na zlatej tácke, tak ich odmietnú a nájdu si výhovorku, prečo nie, prečo ich nezoberie. Napríklad, lebo je to veľa, lebo nevedia, čo s nimi, potom im začne vrtať v hlave, že čo za to budeme my pýtať a tak ďalej a tak ďalej. No ale prejdeme k tomu garantovanému príjmu. Ako je to možné dosiahnuť? Napríklad, presne tak, ako kedysi nebolo možné niekomu odkiaľkoľvek zavolať
A dnes to už možné je. Presne tak, ako kedysi bolo, ako to bolo kedysi s registrovaním, s objednávaním a podobne. Dnes je to už všetko inak. Všetko zmenila technológia. A to, o čom vám chcem povedať, v našom prípade, to bude technológia a umelá inteligencia. Budeme mať všetky marketingové nástroje, teda všetko, čo treba k nejakej reklame, zviditeľne newsa na internete, tá všetky tieto marketingové nástroje budeme mať pod jednou strechou. Sú to marketingové nástroje, ktoré využívajú stovky miliónov ľudí po celom svete. Plus k tomu ďalšie originálne marketingové nástroje, aké ešte aj neboli doteraz videné nikde. A k tomu umelú inteligenciu, ktorá vám prostredníctvom týchto nástrojov spropaguje akékoľvek vaše podnikanie. Tak si teraz len predstavte, budete mať svoju vlastnú značku. Budete mať všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste sa mali čím prezentovať. Budete mať umelú inteligenciu, ktorá za vás nájde tých správnych ľudí a bude ich viesť, registrovať, priviesť ich k nákupu nejakého produktu, služby a podobne. Teda nájde vám tých správnych ľudí, ktorí hľadajú presne to, čo vy ponúkate, presne aj danej oblasti, v ktorej sa nachádzate a podobne. Budete mať systém, ktorý spraví všetko za vás. Ako iste viete, problém je aj to, že veľa ľudí začína byť pohodlnými. A čo sa týka podnikania. Chcú mať čas na seba, na svoju rodinu, na svoje záľuby. Nechcú celé dni tráviť propagovaním, komunikovaním s ľuďmi, zažívať pritom neúspechy, byť zosmiešňovaní a podobne. Nechcete to určite ani vy. Taktiež nie každý to vie, nie každý na to má a nie každý má chuť vzdelávať sa v oblasti online marketingu alebo internetového marketingu. Nie každý vie vytvárať pekné stránky, zaujímavé blogové články, nie každý vie správne propagovať, nie každý vie správne komunikovať s potenciálnymi záujemcami. Jednoducho, nie každý vie dosiahnuť úspech v podnikaní. Preto prichádza éra, kde to umelá inteligencia spraví za nich. Pomôže im k tomu úspechu, pomôže im tú prácu robiť správne, efektívne, s dosávaním pozitívnych výsledkov, respektíve tú prácu spraví za nich. Problémom je aj to, že pre veľa ľudí je veľmi zložité alebo dokonca nemožné začať podnikať. Je pre nich zložité si vôbec predstaviť, že by mohli patriť medzi tých najúspešnejších podnikateľov v nejakej veľkej firme a čerpať časť z jej zisku. Teraz je ten čas, kedy prichádza príležitosť aj pre nich. Teda možno aj pre vás. Podnikanie v sieťovom marketingu bolo a je veľmi zložité. No čoskoro skončia tieto časy, skončí táto doba a prestane sa vravieť o online podnikaní ako o zložitej záležitosti. Bude to úplne o niečom inom. Tak ako kedysi bolo úplne o niečom inom. Komunikovanie a registrovanie, objednávanie a podobne. Predstavte si napríklad, že máte možnosť byť skutočným zakladateľom takého Facebooku. Mať časť zisku tejto veľkej firmy. Nie je tomu ani tak dávno, čo sa Facebook dostal na verejnosť a dosiahol fantastické čísla a úspechy. A dnes je to jedna z najsilnejších firiem sveta. Takže čo je taký najväčší problém? Vy ste asi v tom roku 2004 o nejakom Facebooku ani nepočuli. Takže naozaj toto máte teraz možnosť, ako by som povedal, nadobudnúť túto vedomosť. Vedieť o niečom, čo bude možno ešte väčšie ako Facebook.
Poďme si trošku ukázať to, ako kedysi Facebook začínal. Takže tu máme video, ktoré vlastne nám zobrazuje rozhovor s Markom Zuckerbergom, teda s tvorcom Facebooku, v roku 2004. Už bol teda v televízii CNBC aj so svojím kolegom, ktorý myslím, že neskôr vyšachoval z Facebooku. To napríklad pekne ukazujú, ako Facebook v tej dobe ešte vyzeralo. Bolo to teda úplne iné, ako je to teraz. Vidíte, ešte Facebook. Takže takto nejako to začínalo v USA sa propagovať. Myslím, že u nás to bolo v nejakom roku 2008-2009, keď som sa na Slovensku o tom dozvedeli. Ja sa to pamätám, ako by to bolo včera, keď prišli kamaráti za mnou, že ty ešte nie si na Facebooku, tak poď zaregistrujeme ťa. A naozaj bolo to niečo originálne, čo ešte doteraz, alebo do tej doby ľudia nevideli. A naozaj, keby ste vedeli v tej dobe, že Facebook bude tak úspešný a mali možnosť do neho nejak zainvestovať alebo pridať ruku k dielu alebo podobne a mať potom podiel z toho zisku, tak by ste to tak spravili. Kedy si napríklad aj Google tak bol v roku 98, myslím, alebo 97, bolo to naozaj jednoduchá stránka, vyhľadávač. Kto by si v tej dobe pomyslel, že Google bude taká megalománska firma. A keby ste v tej dobe podporili Google napríklad $100, tak dnes by ste mali podiel v hodnote $6 miliónov tej firme. Takže naozaj asi takto to je. A teraz toto boli naozaj dve veľmi originálne firmy, alebo dva veľmi originálne projekty, aj Google, aj Facebook. Máte možnosť byť pri zrode niečo originálneho a ešte možno oveľa väčšieho ako tieto dva projekty. Pretože to využije niečo, čo jednu oblasť, ktorá vytvorí prvého bilionára vôbec. Doteraz boli miliardári. Táto vec vytvorí prvého bilionára. A to bude umelá inteligencia. AI, Artificial Intelligence po anglicky. Takže toto je to, čo vám chcem ponúknuť. Je to biznis, je to projekt, ktorý naozaj bude špecialistom v online marketingu, v reklame. A čo bude vaša výhoda? Vy sa môžete stať zakladateľom tohto biznisu, tohto projektu a čerpať vďaka jeho skúsenostiam, vďaka jeho sile. Prečo bude tento biznis úspešný? No okrem toho, že bude originálny, bude využívať niečo, čo má obrovskú budúcnosť, teda tú umelú inteligenciu a ešte ďaleko viac, o tom sa dozvieme neskôr, a bude špecialistom v propagácii, v reklame. Už teraz má firma OnPassive podchytených vyše 100 firiem, ktoré budú vďaka ktorým alebo v spolupráci s ktorými bude robiť propagáciu, bude získavať zákazníkov pre produkty, ktoré sú aj teraz známe, ale tie naše budú vytvorené od nuly, budú úplne unikátne, budú oveľa jednoduchšie využívateľné a tak oveľa lacnejšie samozrejme. Čiže bude to úplne o inom a tí ľudia o to budú mať obrovský záujem. O tie produkty teraz, o tie marketingové produkty majú stovky miliónov ľudí záujem. Jednoducho ich nakupujú pravidelne, každý mesiac. Desiatkách až stovkách dolárov, niektorí aj tisíckach dolárov mesačne. Jednoducho im to pomáha. Taktiež firmy sa k nám budú pridávať. Nielen bežní ľudia, aj firmy budú pod svojou vlastnou značkou môcť ponúkať naše produkty, naše služby pre svojich nejakých, dáme tomu, členov, ak sa bude jednať o nejakú firmu MLM, teda o nejaký sieťový marketing. Bude pomáhať prostredníctvom našich produktov a služieb tým svojim členom, aby mali vytvorenú nejakú štruktúru zákazníkov a tvorcov tímov.
A všetko toto, čo sa získa teda z tých kampaní reklamných tejto danej firmy, aj čo potom neskôr dokonca budú získovať tie spoločnosti, firmy, všetko pôjde do našich štruktúr, do našej siete. My, zakladatelia, budeme vlastne na špici tej firemnej štruktúry. A naozaj toto je geniálna vec, geniálny nápad, geniálna príležitosť, ktorá sa už nikdy vo vašom živote pravdepodobne nebude opakovať. Preto ja apelujem na to, aby ste sa pridali. Je to jediný biznis, do ktorého som ja osobne pridal časť mojej rodiny, pretože viem, že v tomto biznise budú zarábať. Pozrite sa len na tie stránky, ktoré vyzerajú naozaj unikátne, pekne, sú naozaj veľmi, veľmi dobre spracované. Naozaj je to niečo skvelé sa pozerať. Na tých stránok je oveľa viac, tu napríklad máme ďalšiu. Takto firma vytvára stále nové a nové stránky každú dobu a všetko pripravuje na tie kampane pre nás. Takže toto naozaj sa vytvára pre nás zakladateľov. Budeme profitovať z tohto všetkého pretože budeme správny čas na správnom mieste. Dáme dôveru ďalšiemu zakladateľovi alebo vášmu sponzorovi, ak sa pridáte. Dáte dôveru firme. A naozaj, ako vidíte, tie stránky sú fakt skvelé, veľmi pekné. Takže ja myslím, že keď sa pridáte do tohto biznisu, tak spravíte to najlepšie rozhodnutie vo vašom živote. A to nielen o týchto stránkach, nielen tieto stránky sa vytvárajú. Taktiež firma sa zapája do ďalších sociálnych sietí. Máme naozaj vytvárané neustále nové, stále ďalšie a ďalšie fantastické propagačné videá. Pozrite, koľko ich už máme. Ďalej sme na rôznych sociálnych sieťach. Príklad na Facebooku, alebo na Twitteri, alebo na Instagrame, kde sú stále nové a nové veci, informácie. Taktiež nielen samotná firma si vytvorila Instagram, čo dala aj náš tvorca projektu, s ktorým sa veľmi dobrý kamarát. Je to fakt úžasný človek, naozaj tak vzdelaný v danej oblasti, že to je paráda ho počúvať. Taktiež sme na LinkedIn, sociálne sieti a tak ďalej. Čo je skvelé, je transparentnosť spoločnosti. Hodne si môžete všetko jednoducho nájsť. Vidíte Ompassive Orlando, kde máme centrálu, všetko sídlo sedí, recenzie, vidíte, že sú fantastické na Google, sú takéto recenzie. Taktiež máme aj technologické centrum alebo tzv. Campus v Indii, kde vidíte taktiež veľmi dobré recenzie, 4,7 hviezdičky, 23 recenzií. Dokonca máme recenzie aj od samotných zamestnancov firmy Ompassive. A teda prejdeme aj k tomu. Vidíte, že samozrejme niektorí zamestnanci boli aj vyhodení, pretože neovládali niečo alebo spravili chyby, jednoducho neboli adekvátni k tomu, aby sa podielali na tvorbe tohto projektu. Ale vidíte, že teda recenzie sú veľmi dobré, čo je veľmi dôležité z tejto stránky Glassdoor, že prakticky je tu dôvera teda v ten obsah, pretože tie firmy dané nemôžu mazať alebo ovplyvňovať tieto recenzie týchto zamestnancov. Keď by som prešiel napríklad na tých najdôležitejších vývojárov softvéru, a vidíte, že tu sú tie recenzie naozaj taktiež veľmi dobré, dokonca 4,8 celkovo. 100% odporúča. Napríklad, keď si prejdeme na človeka, ktorý robí, ako vidíte, full time, viac ako 1 rok, tak dáva 5 hviezdičiek, píše, že naozaj je to skvelé pracovať pre Ompassive, je tu skvelý kolektív a tak ďalej. Fakt, je to teda z tohto môjho pohľadu veľmi dôveryhodné a okrem toho, že teda
komunikujem s majiteľom aj telefonicky, aj cez mail alebo sociálne siete, tak naozaj klobúk dolu, ten človek sa naozaj v tom vyzná. Taktiež máme kvalitne spracované recenzie na náš projekt, teda nie je nejaké zavádzajúce, ale naozaj od človeka, ktorý sa rozumie tomuto biznisu, vidieť to aj z toho písania, čo všetko o tom vie, alebo tej firmy, ktorá to jednoducho robí, tie recenzie, naozaj sú tam správne informácie a verdikt z celej recenzie je taký, ja to iba skrátke ukážem, odporúčame zapojiť sa do OnPassive, odpovede áno. Taktiež je tu ešte skvelá recenzia, aj čo sa týka napríklad umelej inteligencie ohľadom nášho biznisu, OnPassive. A vidíte, že keď by ste si to prečítali, tie informácie sú fakt na úrovni. Že tieto recenzie robí firma alebo ľudia, ktorí vedia o tomto našom biznise veľmi veľa. Preto ja verím tomu, že máte teda ten zdravý úsudok a chcete si naozaj zmeniť ten váš život od základov, získať finančnú slobodu, pasívny príjem, teda mať príjem aj bez nejakej aktivity a využiť túto jedinečnú príležitosť, ktorá sa už pravdepodobne nikdy nebude opakovať vo vašom živote. Preto kontaktujte človeka, ktorý vám odporúčil toto video, podal vám nejaké ďalšie informácie alebo možno ďalšie video, v ktorom ukazujem viac. Naozaj budete veľmi nadšení z toho, že ste sa pridali do tohto podnikania. Verím tomu teda, že sa pridáte, že vás privítame v tíme a budete sa spolu s nami tešiť z tohto úžasného projektu. Takže ja vám držím palce, práve správne rozhodnutie a verím tomu, teda, že to rozhodnutie bude naozaj správne z vašej strany. Majte sa krásne, do počutia.